Séria o slovenský bronz v hádzanej žien sa z partizánskeho presunula do Modry, kde hádzanárky EŠKP Senec hrávajú svoje domáce stretnutia. V úvode tretieho duelu sa hráčky oboch tímov predbiehali v zahadzovaní gólových príležitostí. Až na začiatku 5. minúty otvorila skóre stretnutia domáca Žákovská. Behom 3 minút však Slávia odpovedala šnúrou 5 gólov, keď 3 z nich vsietila Blažeková. Lenže následne, ako by sa slávistky uspokojili, Senčanky vycítili šancu a v 27. minúte ich Gáliková gólom na 9-8 po druhý raz poslala do vedenia. A to predtým Súlovská zneškodnila sedmičku Štefíkovej. Záver prvej 30 minútovky však patril Partizánčankám. Kapsová dvomi gólmi v rade prinavrátila Slávii vedenie a prvý polčas 4 sekundy pred jeho vypršaním Gregušová uzavrela na 9-12. Hneď v úvode druhého dejstva síce Kočič kryla pokutový hod Kapsovej, no slávistky kontrolovali vývoj stretnutia a Senčanky si držali na 4 až 5 gólový dištanc. Domáce držala nad vodou predovšetkým Žákovská s 8 gólmi najlepšia kanonierka zápasu. Záverečných 6 minút však triafali do čierneho už len slávistky. Dvomi presnými zásahmi si pozíciu najlepšej strelkyne Slávie v treťom dueli vylepšila Blažeková, ktorá 7-krát prekonala Kočič. A v poslednej minúte Betáková gólom na 18-26 uzavrela nielen stretnutie, ale aj celú sezónu. Partizánčanky podľa očakávania ukončili sériu o slovenský bronz v najkračšom možnom čase, keď zvíťazili 3-0 na zápasy. Členka výkonného výboru Slovenského zväzu hádzanej Jana Stašová tak po tretí raz v rade mohla slávistky dekorovať bronzovými medailami. Super, teším sa s babami. Sme šťastní, že sme to obhájili, ale ten výkon nezodpovedal tomu, čo sme chceli hrať, ale podarilo sa nám to dohnať do dobrého konca, takže sme spokojné. Ja si myslím, že mladé hráčky celkom fajn sa chopili svoje úlohy a nesklamali. Myslím, že budúcu sezónu ukážu, čo je v nich ešte viac. Není som spokojná, určite som není spokojná s tretím miestom, lebo sme chceli hrať v finále. Bohužiaľ to nevyšlo. No, jak sa hovorí, jedno oko sa raduje, druhé plače, lebo fakt nás taká tá herná nepohoda zastihla v tú najnehodnejšiu chvíľu na tie play-offovú časť a žiaľ Bohu, chceli sme dokázať, že tie výkony neboli len dielom náhody a ukázať to v tej play-offovej časti, dostať sa do finále. Babi, nechcem povedať, že by nechceli, veľmi chceli, práve naopak, len niekedy to tak býva, žiaľ Bohu. Aj v týchto posledných zápasoch o tretie miesto so Sencom nás veľmi veľa, najmä psychických síl stalo. Budeme pracovať určite na odstraňovaní s mladým družstvom týchto chyb, čo sme robili. A hovorím, čaká nás veľa roboty ešte.